Dobrý deň, vítajte pri ďalšom vydaní Rozhovorov na diaľku. Ak by sa o nejakom odvetví na Slovensku dalo v súčasnosti hovoriť ako o tom, kde sa niečo deje, tak top favoritom bude energetika. A nedieje sa len tak niečo. Zásadné zmeny, ktoré prichádzajú s novými pravidlami trhu s elektrickou energiou, či možnosti, ktoré prinášajú pre spotrebiteľov energie miestne distribučné sústavy. To sú len niektoré z tém rozhovoru s mojím dnešným hosťom. Vyštudoval elektrotechniku a dátové komunikácie. Pôsobí ako riaditeľ strediska distribúcie a energetickej optimalizácie v spoločnosti PPA Power DS, ktorá je súčasťou skupiny PPA Control. Riadi energetiku v priemyselných parkoch, inovačné technológie spoločnosti a správu fotovoltických elektrární. Podieľa sa na tvorbe slovenskej energetickej legislatívy a rozvoji elektromobility v priemyselných parkoch spoločnosti PPA. O dianí nielen v slovenskej energetike a nových príležitostiach v tomto odvetví sa budeme rozprávať s Michalom Kolimárom. Dobrý deň. Dobrý deň. Mnohé technologické a technické termíny sa často medzi odborníkmi používajú v tvaroch známych z angličtiny, pričom energetici nie sú žiadnou výnimkou a medzi nimi sa čoraz častejšie diskutuje o téme či pojme mikrogrid. Vysvetlíme na úvod, aký správny ekvivalent máme na tento pojem v slovenčine a čo si pod ním treba z toho technologického a procesného hľadiska predstaviť. Mikrogrid sa používa v zahraničí už 10 ročia, že nie je to nič nové a v slovenčine sme na to prevzali pojem miestna distribučná sústava. Zhruba nejakých 15 rokov sa nachádza v legislatíve. No a je to vlastne konkrétne územie, ktoré väčšinou nie je väčšie ako pár kilometrov, čiže sú to skôr také menšie územia, kde majiteľ toho územia alebo teda developer, ktorý vybudoval inžinierské siete, tak ich aj sám prevádzkuje, alebo má na to spoločnosť, ako je napríklad aj PPA, ktorá tieto siete prevádzkuje. Problematika bezpečnosti dodávky energií sa zvýraznila v posledných rokoch, a to hlavne kvôli konfliktu na Ukrajine či smerovaniu Európy k väčšiemu podielu využívania obnoviteľných zdrojov energie. Väčšina podnikateľských subjektov na Slovensku je navyše stále závislá na dodávkach plynu či elektrickej energie od monopolných dodávateľov a pri výpadku dodávok od nich nemá vo väčšine prípadov k dispozícii alternatívne riešenie. Ako môžu práve miestne distribučné sústavy pomôcť pri riešení týchto výziev? No vlastne, či už to nazveme mikrogrid alebo miestna distribučná sústava, tak jedná sa o územie, kde sú koncentrované viaceré možnosti a viaceré energonosiče, čiže my napríklad ako prevádzkovateľ prevádzkujeme nielen elektrickú sústavu, ale aj plynovú, aj vodovodnú, vrátane napríklad dažďových vôd. A práve výhodou tej sústavy je, že všetky tieto energie a média môžu spoločne sa doplňať a pracovať v synergii. Takisto v miestnych distribúciách sú väčšinou implementované zdroje. Častokrát je to napríklad fotovoltika, ktorá je veľmi populárna. No a vlastne tieto zdroje dávajú tomu zákazníkovi aspoň nejakú malú čiastočnú nezávislosť od trhových cien. Čiže preto zákazníci tieto zdroje budujú, že chcú mať aspoň časť elektriny, ktorú si sami vyrobia a tým pádom si aj znižujú to riziko nejakého veľkého výkyvu cien na trhu. No a vlastne my ako prevádzkovateľ tej sústavy robíme kroky, ktorými vlastne zjednodušujeme jednak pripájanie zdrojov do sústavy alebo využívanie elektriny z týchto zdrojov. Napríklad povedzme priemyselný podnik, keď má nejaký väčší zdroj, tak v minulosti bolo obmedzované, že nemohol tie prebytky povedzme dodávať do siete. Zatiaľ, čo keď je v tom mikrogride, tak v rámci mikrogridu sa dajú tie prebytky zobchodovať napríklad s inými odberateľmi v tom mikrogride. Čiže napríklad takýmto spôsobom môže mikrogrid pomôcť aj k bezpečnosti, aj k určitej cenovej stabilizácii. Aké technologické systémy a zdroje sú súčasťou miestnej distribučnej sústavy? Niektoré ste už spomenuli. A akým spôsobom je riešená bezpečnosť dodávky v rámci takejto sústavy? No, všeobecne na Slovensku, ale aj inde platí, že tie pravidlá pre mikrogridy
sú buď rovnaké, alebo ešte vyššie, náročnejšie, ako sú pre regionálne distribučné siete. Aj ten štandard dodávok je rovnaký alebo vyšší. My napríklad často máme v rámci distribučných sietí aj automobilových výrobcov, ktorí sú veľmi citliví aj na kvalitu elektriny, na rôzne zákmity, napätia, sú citliví na akékoľvek výpadky. Čiže napríklad v mikrogridoch sa bežne robí, že mikrogrid je napájaný z dvoch bodov z nadradenej siete, nie len z jedného, ale z dvoch samostatných vedení. A takisto vnútri mikrogridu tí klienti majú pripojenie z dvoch strán. To znamená, dajme tomu, že tým mikrogridom je priemyselný park, je tam dajme tomu 20 hál, ak dojde k nejakej poruche na niektorom kábli, tak táto jedna porucha nezapríčiní výpadok danej haly alebo daného klienta, pretože on má aj prípojku z druhej strany. Čiže naši pracovníci premanipulujú zapojenie behom pár minút a vlastne napájanie je obnovené a takýmto spôsobom vlastne ani pri výskyte poruchy vlastne dochádza k nejakému dlhodobejšiemu výpadku. No a potom samozrejme tie činnosti štandardné sú najmä preventívna údržba, to znamená, robí sa diagnostika všetkých zariadení, vyhodnocujú sa rôzne operatívne zásahy, ktoré treba spraviť, ak by sa niektoré udalosti vyskytli, robia sa termovízie, robia sa beznapäťové údržby, takže to sú všetko kroky, ktoré zvyšujú tú bezpečnosť dodávky na najvyššiu úroveň. Témou týchto mesiacov je aj agregácia flexibility, teda možnosť pre nové typy zariadení pomáhať európskej sústave ENTSO-E v udržiavaní stability. Aké sú nové možnosti a výhody tohto smerovania podľa vás? No, jedná sa o dlhšie očakávanú zmenu v legislatíve. Ono vlastne slovenská legislatíva sa postupne transformuje a priberá nové pravidlá z európskej legislatívy, ktoré sú už aj odskúšané, aj dobre premyslené. Čiže vďaka tomuto postupu my nemusíme na novo niečo vymýšľať a vytvárať, ale preberáme niečo, čo už je zabehnuté. Trochu negatívom je, že to preberanie niekedy trvá dosť dlho, niekedy sme aj niekoľko rokov pozadu. No a vlastne v tomto prípade, čo je pozitívnou zmenou, že sme umožnili rôznym subjektom, aby sa vo väčšej miere podielali napríklad na podporných službách. To sú vlastne služby, ktoré tendruje Slovenská elektrizačná prenosová sústava na zabezpečovanie stability sústavy. No a v minulosti tieto služby mohli poskytovať napríklad iba točivé stroje, kdežto už podľa rôznych týchto noviel a aktualizácií už sa môžu zapojiť aj prevádzkovateľia batérií aj na Slovensku. Čiže to je jedno také zlepšenie a druhé je, že vlastne tie zdroje môžu byť agregované. Čiže nemusíte mať jeden veľký zdroj na poskytovanie podporných služieb, ale môžete mať aj viaceré malé, môžu sa tam spájať rôzne typy zariadení a vlastne v tej skupine tých zariadení vy potom môžete sa uchádzať o poskytovanie týchto služieb pre SEPS. Hovorí sa aj o tzv. Nefrekvenčných podporných službách. Čo to znamená a aké sú výhody zdrojov zelenej energie a nové možnosti ich využitia? Toto, čo som spomínal, sú podporné služby súvisiace s výkonom. No a hovorí sa teraz o nefrekvenčných podporných službách, ktoré majú pomôcť sústave napríklad s jalovou energiou. Je to výhodou zelených zdrojov, čiastočne aj batériových úložísk, že keď vyrábajú elektrínu prostredníctvom striedačov, tak môžu pracovať s rôznym účinníkom a môžu pomocou rôzneho účinníka ako keby odsávať nežiaducu jalovú energiu zo siete. Ako už z toho názvu vyplýva, tak jalová energia je niečo, čo nechceme v tej sieti, čo nekoná prácu. Najlepšie by bolo, keby tá jalová energia bola nulová, ale jalovú energiu prirodzene vytvárajú napríklad aj motory alebo aj spínané zdroje, LED-kové osvetlenie a rôzne iné zariadenia. Čiže my potrebujeme túto jalovú energiu dostať zo siete preč a je tam možnosť, že obnoviteľné zdroje, najmä teda striedače, fotovoltické elektrárne alebo aj batériové zásobníky vedia správnym nastavením túto jalovú energiu zo siete odsávať. Je to
efektívne riešenie, lacné riešenie, len tiež je potrebné vytvoriť nejaký legislatívny rámec na to, aby vlastne tieto služby mohli byť poskytované. Pozrieme sa teraz na niektoré prelomové technológie, medzi ktoré určite patrí aj umelá inteligencia. Aké možnosti prináša táto technológia práve pre odvetvie energetiky? No, umelá inteligencia teraz sa veľmi rozvíja, je to veľmi populárne, ľudia si skúšajú ChatGPT a podobne. Vlastne v energetike umelá inteligencia implementovaná ešte nie je takmer vôbec. Vieme, že v automobilovej výrobe už čiastočne implementovaná je u našich zákazníkov, ktorí dokážu zase vyhodnocovať nejaké svoje prevádzkové stavy vďaka zhromažďovaniu dát. No a očakávame, že aj v energetike bude možné využiť výhody umelej inteligencie, a to napríklad takým spôsobom, že zoberieme veľké množstvo dát z rôznych uzlov siete, tie naplníme do umelej inteligencie a umelá inteligencia sa bude učiť rozoznávať, ako tie prevádzkové stavy medzi sebou súvisia a ktoré by mohli viesť napríklad k poruche. Čiže po natrénovaní umelej inteligencie potom ona môže slúžiť na to, aby včas odhalila nejaké poruchy alebo nejaké stavy, ktoré by mohli zapríčiniť napríklad výpadok alebo poškodenie nejakej súčiastky, ktorá by zapríčinila výpadok. V tejto súvislosti ešte ďalšia otázka. Dokážeme si napríklad poradiť s enormnou spotrebou elektriny dátových a výpočtových centier, ktoré sú pre trénovanie neurónových sietí umelej inteligencie nevyhnutné? No samozrejme je to ťažká výzva, lebo vlastne už v súčasnosti všetky systémy, ktoré existujú, tak približne spotrebujú 2% elektriny celosvetovo na rôzne tieto serverové farmy a podobne, na systémy, ktoré už teraz využívame. No a umelá inteligencia ešte pridáva vlastne výpočtových procesov a je to veľmi náročné na serverové farmy aj na chladenie. Čiže ja si myslím, že určite sa nájde spôsob, aby sme to zvládli, pretože to trénovanie rôznych typov umelej inteligencie je prospešné, ale samozrejme, že musia sa nájsť spôsoby, napríklad robia sa chladené servery v mori a rôzne takéto riešenia. Čiže určite sa spôsob nájde, ale tie spotreby sú naozaj vysoké. Tak, čo vy vnímate, povedzme, ako top tému na slovenskom energetickom trhu v súčasnosti? Tak top energetickou témou boli minulý rok vysoké ceny, ale možno by som to tak zoširšia povedal, že témou by malo byť asi preregulovanie tej energetiky, že naozaj veľa procesov je už príliš regulovaných, okrem toho, že v minulosti vstupovalo ako príslušný orgán Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, tak teraz vstupuje do tej regulácie čoraz viacej aj ďalších orgánov, napríklad Ministerstvo hospodárstva, ale aj iní. Čiže takou témou si myslím roku 2023 je množstvo regulácií, množstvo nepredvídaných zásahov, legislatívy, rôznych typov kompenzácií. Čiže myslím, že radi by sme sa všetci vrátili do stabilného prostredia, ktoré bolo predtým. Dobre, a teraz otočme tú otázku smerom k PPA Power DS. Akým výzvam a projektom sa aktuálne venujete vo vašej spoločnosti? Tak top témou v PPA Power je momentálne informatizácia. Sú to hlavne energetické informačné systémy, ktorými chceme neustále každým rokom zvyšovať kvalitu poskytovaných služieb pre zákazníka. Nasadzujeme viaceré informačné systémy, sú to hlavne procesy na zabezpečenie zberu dát z meradiel z celého Slovenska a takým spôsobom, aby tie dáta boli presné a aby zákazník si ich mohol pozrieť s čo najmenším oneskorením. Toľko teda názory Michala Kolimára. Ďakujem, že ste prijali pozvanie a prajem všetko dobré. Ďakujem. Pozývam vás sledovať aj ďalšie naše formáty, ktoré máme na našom YouTube kanáli, podcasty a takisto naše príspevky na LinkedIne. A teším sa zase pri ďalšom stretnutí. Dovidenia.